A na chvíľočku sa zameriame na svoj dých. Celú svoju pozornosť obrátime na prúd vzduchu, ktorý vchádza a vychádza z nosa. Mojím zámerom je byť v najvyššej úrovni služby zdroja. Otváram naše kanály vzostupu. Celou cestou zo zdroja priamo do tejto reality. Rozvibrujem naše polia a zvolávam čisté svetelné kódy. Nech plynú cez nás. Stále len pokojne dýchame. Celá naša pozornosť je obrátená na prúd vzduchu, ktorý vchádza a vychádza z nosa. Žiadame o vytvorenie posvetného priestoru. Žiadame o prítomnosť našich sprievodcov a bytostí, ktoré nám pomáhajú na našej ceste, a to sú bytosti 100% skutočnej, organickej 5. dimenzie a vyššie. A všetky ostatné bytosti, energie a čokoľvek musí odísť teraz. Ako pokojne dýchame, sústreďme sa, nacíťme sa na náš svetelný stĺp, ktorý prechádza cez naše telo, prechádza cez všetky čakry. My teraz ideme do prvej čakry, tam, kde sedíme. Na chvíľočku si predstavíme túto čakru ako červenú guľu. Chvíľočku ju pozorujeme a pozorujeme, ako s každým nádychom a výdychom táto krásna červená guľa sa postupne viac a viac rozžiaruje a postupne všetky nečistoty miznú. A s ďalším nádychom a výdychom pozorujeme našu prvú čakru, ako krásne žiari nádhernou, jasnou, červenou farbou a svieti do každej strany. Smerom dole náš svetelný stĺp pokračuje cez všetky vrstvy zeme až do jadra zeme. A my teraz cestujeme smerom dole až do stredu zeme. Tam sa nachádza nádherný kryštál. V ňom sa ukotvíme. Z tohoto krásneho kryštálu k nám prúdia energie organickej 5. dimenzie. A my teraz žiadame, prosíme o svetelný portál k našim telám. A dávame dovolenie, aby tieto energie priamo z jadra zeme prúdili cez naše telo, cez každú jednu bunku, cez každý medzibunkový priestor, cez telo aj okolo tela. A s každým nádychom a výdychom tieto energie prechádzajú cez naše fyzické telo, ktoré je z tých istých elementov ako telo.
našej matky Zeme Gáji. A postupne každá jedna bunka začína vibrovať a žiariť zdravím, šťastím a radosťou. Teraz ideme späť vo svojom svetelnom kanáli, naspäť ku svojmu telu, vchádzame do prvej čakry. Keď pozrieme smerom hore, vidíme náš svetelný stĺp, ako prechádza cez všetky čakry smerom hore a ideme smerom hore až do hlavy. Z hlavy smerom hore náš svetelný stĺp prechádza až do centrálneho slnka. To je centrálne slnko našej galaxie. A tam teraz pošleme svoje vedomie. Vyletíme smerom hore a ideme obrovskou rýchlosťou k centrálnemu slnku. A odtiaľ priamo do zdroja a priamo do miesta, kde sme ako bytosť vznikli. V tomto mieste sa ukotvíme a naladíme sa na energie absolútnej lásky. Teraz žiadame svoje duše a svoje vyššie ja, aby boli s nami a aby sprevádzali celý tento proces. A obrátime svoju pozornosť do stredu hrude, do svojej srdcovej čakry. S každým nádychom a výdychom sa naša srdcová čakra viac a viac otvára a vnímame nádherné zlaté svetlo, ktoré nám pulzuje v našej srdcovej čakre. A s každým nádychom a výdychom toto svetlo pulzuje silnejšie a šíri sa do celého tela. Šíri sa do každej jednej bunky, do každého medzibunkového priestoru. Päť, 2, 8. Otvor srdce. Naša srdcová čakra je bránou k našej duši a k našemu vyššiemu ja. A dajme si vedomé dovolenie spojiť sa plne so svojou dušou a všetky a akékoľvek prekážky teraz dobrovoľne a vedome púšťame a posielame do zdroja. Hovorím za nás všetky a hovoríme spolu v duchu. Som spojená so svojou dušou, so svojím vyšším ja, so svojou naddušou, so svojou ja som a priamo so zdrojom.
A teraz plne a vedome uznávam tento fakt, že neustále som spojená so všetkými týmito aspektmi seba. A zároveň uznávam, že takisto všetky ostatné bytosti sú tiež spojené so svojimi vyššími aspektmi a na úrovni stroja sme jedna jediná bytosť. A tu na Zemi zažívame nádhernú božskú hru, ktorá nám dovoluje zažiť aj to, čo nie sme, a dovoluje nám obrovskú expanziu nášho vedomia, nové pochopenia, nové zážitky a cez nás a naše zážitky aj samotný zdroj expanduje. A teraz uznávame a sme vďačné za svoju veľkú odvahu, že sme išli sem na planétu Zem, zažiť všetky tie polarizované zážitky, intenzívne emócie. Uznávame svoju odvahu a prežívame veľký súcit a veľkú lásku voči sebe a všetkým našim spoluhráčom, ktorí nám pomáhajú prežiť všetky naše ľudské zážitky a lekcie. Teraz plne uznávame a vieme, že nech boli naše zážitky na Zemi akékoľvek intenzívne a nepríjemné z pohľadu človeka, z pohľadu duše a vyššieho ja, to bolo vedomé rozhodnutie zažiť ich. A každý náš spoluhráč nám len pomáhal zažiť tieto zážitky a skúsenosti. Teraz opäť vnímame to nádherné zlaté svetlo, ktoré nám neustále vychádza z našej srdcovej čakry, šíri sa do celého tela, šíri sa do celej našej aury. S ďalším nádychom a výdychom sa šíri do celej našej miestnosti. S ďalším nádychom a výdychom sa šíri do celého domu, kde sa nachádzame. S ďalším nádychom a výdychom sa toto krásne zlaté svetlo šíri do celej ulice, kde sme. S ďalším nádychom a výdychom sa šíri do celého mesta. S ďalším nádychom a výdychom do celej republiky. S ďalším nádychom a výdychom sa šíri do celej Európy.
S ďalším nádychom a výdychom sa toto krásne zlaté svetlo šíri okolo celej zeme. A my teraz vidíme, vnímame, cítime našu krásnu planétu Zem, ako žiari nádherným svetlom. A ako táto krásna žiara, toto krásne zlaté svetlo, ktoré z nás vychádza, sa šíri okolo celej Zeme. A teraz žiadame svoju dušu, svoju rodinu, duše, aj svoju galaktickú rodinu, aby nám pomohli túto žiaru, toto svetlo, túto energiu násobiť, zväčšiť, zintenzívniť. Teraz a vidíme, ako táto krásna žiara, toto krásne svetlo, energia sa ešte znásobila a zosilnila. A túto transmisiu energie lásky posielame všetkým ľuďom, všetkým bytostiam, ktoré sú tomu otvorené. Posielame ju ako dar, ktorý môžu prijať. Na chvíľočku len vnímajme a držme si tento obraz našej planéty Zem, ako krásne žiari a ako je obklopená touto nádhernou zlatou energiou. Takisto vnímame a dovolujeme našej rodine duše a našej galaktickej rodine, galaktickým rodinám, aby nám asistovali a aby tieto energie násobili a zväčšovali. A teraz presunieme svoju pozornosť na Slovensko a máme zámer ísť do miest, kde sa budú konať protesty alebo iné aktivity, ktoré chceme teraz vibračne zvýšiť. Chceme napomôcť miestam, kde sa budú tieto veci konať, tieto podujatia, tieto zhromaždenia. A máme zámer tieto miesta energeticky vyčistiť a zvýšiť tam vibrácie pod dohľadom našich vyšších aspektov pre najvyššie dobro všetkých. A máme zámer zvýšiť vibrácie tak, aby tieto podujatia neboli zneužité na iné účely, ako je mierové vyjadrenie ľudí, bytostí, ktoré žijú na planéte Zem. A chvíľočku len pozorujme naše Slovensko, ako žiari svetlom, ako je prikryté touto nádhernou zlatou energiou. A nechajme priestor našim vyšším aspektom a bytostiam svetla, aby nám pomohli s týmto čistením
a berieme si zdroj ako svedka. Ďakujem. Na chvíľočku len pokojne dýchame a držíme obraz Slovenska, ako nádherne žiari. A teraz môžeme vidieť, môžeme vnímať našu nádhernú planétu Zem, ako žiari krásnou energiou. A ako sa pohybuje smerom do vyšších vibrácií, do vyšších dimenzií. Pre dobro všetkých bytostí. A tak to je. Pomaličky sa už vrátime do svojho tela, naspäť do tejto reality, do svojej inkarnácie, do svojej ľudskej skúsenosti. A opäť vnímame prúd vzduchu, ktorý vchádza a vychádza z nosa. Vnímame svoje telo. Cítime si ruky, nohy, hlavu, trup. Päť, 9, 1 som tu a teraz. Plne ukotvená vo svojom tele. A necháme energie, harmónie, radosti a mieru. Nech voľne prúdia cez celú našu bytosť. Ďakujem vám. A keď vám to bude príjemné, môžeme si otvoriť oči.